Ahojte, tu je opäť Stellar a dneska budem hodnotiť už druhý album od Separa. Tentokrát to bude album OG. Pre ďalšie diely mi dajte follow a do komentáru napíšte, aké albumy alebo interpreta by som mal hodnotiť na budúce. Začíname introm prolog, ktorý album odštartuje veľmi energicky. Skladba má iba 2 minúty, nemá ani refrén, no sebavedomie a energiu, s ktorou Separ prišiel na beat, ťažko hľadať inde na albume. Hlavne double time flow, ktorá príde v polovici tracku, je neskutočná, rovnako beat od Grimasa, ktorý je veľmi tense. Toto je Separové druhé najlepšie intro, ide do kategórie skvelý. OG znie tak, ako by mal znieť banger. Melodický chytľavý húk, 3 striktné slohy, ktoré majú každú inú flow a aj melodický prikórus na konci druhej slohy je skvelý a výborne release energiu po vynikajúcej double time flow predtým. Beat je síce kradnutý, ale nebolo to Separovou chybou, čiže to nebudem hodnotiť. Beat je fajn, čo ma ale štve, že celý beat nemá hi-hatky, používa iba open hatky. Myslím si, že by bolo lepšie, kebyže aspoň v refréne sú rýchle close-head hi-hatky. Tento track ale Separ zavraždil vynikajúci refrén, energické flow a aj lyrics sú veľmi chytľavé. Toto je straight up banger. OG ide do kategórie dokonalý. Na silný hype začiatok Separ nadväzuje v 3. tracku Origami. Na výborný beat od Skeptika sa Separ trafil skvelo. Najlepšia časť je jednoznačne začiatok druhej slohy, kde výborne Separ rímuje slová končiace na u, ale nie len na konci baru, ale aj v strede baru. Toto je fakt skvelá časť, choďte si to znova vypočuť, ak ste si to nevšimli, opäť Separ ukázal, prečo je GOAT. Na to skvelo nadviaže opäť double time flowom a ide to opäť do refrénu, ktorý je tiež super. Posledná sloha patrí Ben Kristovaovi, ktorý na beate skákal ako akrobat a aj keď tématiku nevystihol, až tak mi to nevadí, pretože jeho flow bola po celej slohe famózna a uník. Origami je super skladba, jedna z mojich najobľúbenejších z albumu, ide do kategórie skvelý. Čo sa dá, je oveľa chillovejší song ako všetky predošlé. Úprimne tento song nie je nič moc, ale niektoré momenty sú super ako sekavá flow okolo 1 minúty tracku. Beat je ale veľmi dobrý a aj keď mi príde tento song celkom overrated, nie je zlý, dávam ho do kategórie dobrý. V skladbe strýko Separ používa tichú miestami a šepkavú flow a celkom to zabil, čo sa mi ale nepáči, je extrémne repetitívny beat. Dokopy to nie je až tak memorable skladba, ale stále si myslím, že je decent. Strýko Separ ide do kategórie dobrý. Čo odo mňa chcete, je tiež veľmi overrated. Beat je opäť repetitívny, veľmi lenivý sampling zvučky z Dragon Ballu. Refrén je repetitívny, tiež sú to len 4 slová dookola opakované a Separová sloha je tiež celkom slabá. Karlo mal najlepšiu slohu, aj dodržal tému, čo sa Onik Tendovi a Izovi nedá povedať. Úprimne Izomandiasova časť bola veľmi nevýrazná a ani nedodržal tému. Tento song ide do kategórie mid. To je pre tento diel všetko, nezabudnite dať like, follow a komentovať. Čat. Ahojte, tu je Stellar a toto je druhý diel hodnotenia Separovho albumu OG. Pre tretí diel budem rád, ak dáte like a follow. Skladba číslo 7 Hood Hero je bumbepová heavy skladba s melodickým refrénom. Separ rozpráva o svojich hood časoch a text je tu výborný, každá sloha má energiu, skvelé fluy a aj vynikajúci refrén. Za mňa je toto jedna z najviac striktných a heavy vecí, aké Separ kedy spravil. Úprimne toto je top 3 pesnička na albume, ide do kategórie dokonalý. Pesnička Ruky preč je celkom unikátna, keďže Separ zavolal na tento song reperov, ktorí sú známi pre svoje rýchle fluy a sám Separ repuje v celkom rýchlom tempe. O Bitmanovej časti by som chcel rozprávať, pretože to ako rímuje je fakt neuveriteľné. Každé slovo sa rímuje s každým slovom v bare. Nasleduje extrémne rýchla časť, kedy mu je rozumieť každé slovo úplne perfektne a podľa mňa táto sloha urobila tento song tým, čím je. Separ a Rest mali tiež brutálne slohy a beat od Norberta Ronina je tiež super. Trochu ma ale nebaví húk, ktorý znie 3-krát v pesničke. Dokopy je to super song, dávam ho do kategórie skvelý. 9. pesnička Hate Club 9 je fajn pesnička, Separ skvelo disuje svojich hejterov, väčšina barov a flowov je brutálnych. Na feate je aj Erik Trezor, ktorý ma úprimne vôbec nebaví, ale nie je to ani zlé. Beat je tiež veľmi fajn. Tento song dávam do kategórie dobrý. Nasleduje track Schýza, v prvom rade chcem vydvihnúť skvelú produkciu od Smarta. Výborná chill hudba, hrozne sa mi páči, ako tam zakomponoval Vox, ktorý hovorí OG. Dameho sloha je za mňa najlepšia a aj jeho húk je jeden z najlepších na albume, veľmi chytľavý a super zakomponoval Vox OG. Smart tiež nesklamal, opäť veľmi vtipná sloha a dobre pasuje do tracku. Separovo outro bolo tiež dobré, ale trochu ma sere autotune, ktorý tu nebol až tak dobre použitý, ale to nevadí. Tento song ide do kategórie skvelý, Dame ho naozaj poťahal. Všetci za jedného sa mi veľmi ťažko hodnotí, keďže je to taký rádiový song, beat robil Tommy Popovič, ktorý robí také popovejšie veci a na feate bola Tina. Tina mala ale skvelú slohu, takisto aj Separ sa veľmi pekne otvoril o rodine a overall, je celkom chytľavý, dám ho do kategórie dobrý. Posledný song v tomto dieli si ohodnotíme Vietor, veľmi dobrý rýchly drillový beat, na ktorých je Separ spolu so skupinou Nerieš. Veľmi fajn song, hlavne chorus, kedy repujú všetci. Páči sa mi aj ako rýchlo sa striedajú repery. Celkovo to nie je ale až tak song pre mňa, niektoré slohy neboli až také dobré. Dávam ho ale do kategórie dobrý. To bolo pre tento diel všetko, ak chcete ďalší diel, nezabudnite mi dať follow a do komentu môžete napísať, čo chcete, aby som hodnotil ďalšie. Ahoj. Ahojte, tu je Stellar a po dlhšej pauze si ohodnotíme posledných 6 songov z albumu OG. Ďalší na rade je song Snake Moose, ktorý dali aj Separ aj Izomandias celkom dobre. Izomandiasova sloha bola oveľa lepšia ako na tracku, čo odo mňa chcete.
Všetky slohy boli veľmi super, no refrén bol trochu lenivý, Separ kopíruje melódiu aj flow sample. Čo sa mi až tak nepáči je beat, pretože používa divný sample a je to také zvláštne a moc sa mi to nepáči, no nie je to úplne zlé. Tento song dávam do kategórie dobrý. Plyn je 5,5 minútová pesnička s 5 interpretmi a s 2 beatmi a aj keď je tu toho veľa, nie je úplne niečo, čo by ma zaujalo. Separ celkom zle používa autotune, doketínové mamblovanie znie otrasne a ostatní znejú na jedno kopyto a nepomôže ani beat switch. Tento song je jeden z najhorších zo Separovej diskografie. Instantný skip aj kvôli dĺžke. Ide do kategórie zlý. Song číslo 15 je Pinokio a je to pokračovanie fan favorite série, kde Separ nadáva ľahkým ženám. Separ opäť nesklamal a výborne nakladal po celý track, k čomu nám Dano Kapitán naložil fantastický a chytľavý refrén. Je to jeden z najviac memorable hookov zo slovenského rapu. Aj beat je veľmi fajn, El Kama spravil super prácu. Jediný dôvod, prečo tento song nie je v kategórii dokonalý, je, že to nie je taká nálož a ponižovanie ako iné songy z tejto ságy. Miesto v kategórii skvelý si ale skvelo zastane. Ahoj ahoj, čo ty je chile song, do ktorého sa Separ super trafil. Hlavne prvá sloha má skvelú melódiu a aj lyrics robia toto intro super atmosférické. Je to najlepšia sloha z albumu. Refrén a druhá sloha je tiež brutálna a chcem vyzdvihnúť Separov skvelý lyricizmus, pretože celá pesnička má rovnaký rím, čiže každý bar sa končí na OI. Čo ale tento song robí tým, čím je famózny beat od Special Beats, je to brutálny pochmúrny beat, výborné piano, ku ktorému keď sa pridá tá úžasne znejúca flauta, tak je to game over. Tento song dávam do kategórie dokonalý, je to najlepší na albume a asi najlepší Separov chile song ever. Posledné 2 songy Flow a So mnou sú taktiež chile songy, výborne to pôsobí ako outro. Flow má super beat od Kimpina a Separova Flow je naozaj famózna a ukazuje ostatným, ako sa to má robiť. So mnou je milý melodický storytelling, Separ sa vyjadruje o svojom živote a ako to s ním dopadlo a ďakuje Bohu za svoj život. Celý song má super melódie. Obidve skladby sú super, ale zároveň dosť forgettable, no ja si ich dosť idem, preto ich dám do kategórie veľmi dobrý. To by bolo na dnes všetko, ak chcete vidieť ďalšie videá, tak určite nezabudnite dať follow, like a do komentu mi môžete napísať, čo by som mal hodnotiť na budúce. Ahoj.